Hral... Zvedavý som teraz. To vyzerá, Michal, že ako keby si to mal. Hral vo filme, kde sa presúva v čase? Áno, áno. Mm. Aj v takom filme hral. Tak ho máš. A... Máš ho? Jasné, že hej. No skús ešte nejakými otázkami. Otázkami alebo rovno vám povedal? Chceš rovno meno? Povedal. Ja si teda myslím. Tak daj. Je to Jiří Mádl. Je to Jiří Mádl, áno! Děkuji. Jiří Mádl, ktorý je nielen režisérom, a len svojich filmov. Zatiaľ. Zatím jenom svojich. Boli dva? Boli dva. Boli úspešné? No, jak sa to vezme? Boli veľmi úspešné. Ja sa preto pýtam, že ako to vníma ten, ktorý napíše scenár k tomu filmu, zároveň si to zrežiruje, lebo po úspešnej hereckej kariére, lebo teda v rámci veľmi mnohých dobre urobených postav, idem blízko okolo ohňa. No, trošku jo, trošku jo. Zároveň ja som doufal, že kdyby sa mi ten první nepovedl, že sa to třeba zapomene na to, potom druhým už to bude těžší, no. Schválně, môžem tykať. No jasne. Super, dobré. Jasne. Ja som Vlado, čau. Tak, ja som Jirka, čau, teraz Vlado. Teraz povedz, že ja ťa poznám. Ja ťa poznám, ty. Jirko, si ešte mladý, máš toho pred sebou veľmi veľa. Skôr sa budem pýtať na tú kariéru, ktorá ťa vyniesla úplne, že na piedestal herecký. To boli snowboardiaci. Ty byli první, no. A ako to prišlo? Norme, že režisér si ťa vybral do toho, lebo to bola veľmi silná herecká dvojka, a ktorá bola ťahakom celého filmu. No, ja som hral do tej doby hokej. Chtěl jsem být hokejista. Všimli jste si, že jsem chlapek hora, takže mám k tomu všechny předpoklady. A pak jsem si zlomil ruku a doktoři mi řekli, že nebudu moc hrát rok a půl. Tak jsem šel na dramaťák, dramatický kroužek. A pak naše veřejnoprávní televize vyhlásila konkurs na snowboardňáky a já jsem tam šel. Takže normálně je konkursní člověk. No jo, čo se tě pýtali na konkurze, aby si to dostal? Čím si tak zaujal? Já jsem měl zbalit režiséra. On dělal jako ženu a já jsem jí měl ukecat a říkal, že tam bylo 1000 kluků a jsem jediný, kdo ho ukecal, jo. Ale... Naklape vám to furt ty spolu, a no, on točí další filmy, takže je dost promiskuitní, ale já jsem v podstatě věrný, jo. Potom začali ďalšie, to si jako ty vnímal, že prídeš z konkurzu, no. A takýto úspech, Česká republika, všetky tínedžerky, aj chlapi, aj dievčatá sa za vami otáčali a chceli byť na nakrúcaní. No. To je veľká sláva, dá sa to ustať pre mladého človeka? Ale jo, tak ten mladý človek si z toho veme to pozitívne. A to negatívne som moc nevnímal, ono to bylo tolik, že fakt som to ako ani nestíhal si uvedomovať. Čo teraz robíš? Teď cestuju po České republice s filmem Hra, což jsem dělal s chilským režisérem a chystám svůj třetí film jako režisér. A už ho máš napísaný a ho budeš písat? Mám ho napsaný, ale bude to těžší jako cesta na světlo světa, protože zatímco ty první dva byly takový malinký a dětičky a škola a to a ten druhý vlastně jeden byt, takový jako hodně komorní příběh, tak v tom třetím musím se trošku rozšovout. Letadílka, tanky a tak. Takže to bude i dražší. Máme vianočné špeciálne vydanie. Ano. Čo ty a Vianoce? Ja sa teším. Ja to zbožňujú. U nás sa to drží tak, ako řekl bych, až militantne. U nás jako vlastně se nesmí udělat nic proti zvyklostem rodiny. Tam, když třeba vstanu později, což se mi občas stane, protože předtím míváme třídní srazy, že? Tak když vstanu později, tak to už je problém. Přesně musím vědět, kdy se snídá, co se snídá a tak. No, u nás je to jako takový procedurál. Tak pozdravuj doma. Samozřejmě držíme velmi palce. Jiří Mádl. Děkuji. Stále krásny, stále sviatočný večer, stále krásna a veľmi príjemná sviatočná atmosféra, tak verím, že si ju budete užívať ďalej a keď niekedy budeme vysielať inkognito, budeme veľmi radi, ak si k tomu sadne. Nádherný večer, krásne sviatky, dovidenia. Ani sme sa nenazdali a už sú tu Vianoce. Už sú tu. Malinový trdelník je niečo, čo som mal vždy rád, ako adventný výrobcovia, beniec. Výrobcovia dali si záležať aj na ozdobe a cukrovej poleve. Dobre, a teraz to môžeš chytiť do rúk a odniesť do kuchyne.
nejako v zime prispievaš k srnkám, aby mali nejakú soľ, chodíš do lesa, jasné, prikrmuješ? Sa chodím spotiť a tá pôd je slaný, tak to je... Na liču srnky, hej? Tam olí za dlaňkou. To predstavujem. Pokáťa diviak, keď ťa začne diviak olizovať, radšej... No to vrátim.